Minulý rok poznačilo slovné spojenie brain rot a preto nie je vôbec prekvapením, že z toho sa zrodilo niečo ešte horšie. A to je rage bait, čiže udiť sa na hnev. Niečo, čo vyvoláva u ľuďoch hnev, sa stalo slovom roka 2025? Áno, zhodneme sa. Hnevu bolo viac než dosť. Ako aj mediálneho obsahu, ktorý neslúžil na nič iné, než ako potrava na túto udicu alebo návnadu. Na druhej strane máme v Srbsku dve slová, ktoré poznačili tento rok, a to sú študenti a ťaci. Netreba zbytočne vysvetľovať, kto je kto. Vráťme sa preto k ragebaitu a mediálnej situácii v Srbsku. Ako by to napríklad jeden študent vysvetlil tomu druhému? Vieš, čo je ragebait? No, áno, samozrejme viem. Dobre, ja ti to aj tak vysvetlím. Je to napríklad dezinformácia, ktorá sa opiera o polopravdy, vytrhnuté výroky alebo senzačné titulky. Prehlbuje rozdelenie spoločnosti, pretože hnev potlača tú racionálnu perspektívu. A čo potom robíš ty? Komentuješ na sociálnych sieťach a nemal by si to robiť. Preto si najskôr over fakty a nenechaj sa nachytať na tú udicu, ktorú ti podsúva algoritmus, a snaž sa viac informovať z dôveryhodných zdrojov. Veď toto isté si rozprávala aj minulý rok. Stále opakuješ? Úlohou médií je totiž aj to, aby opakovali veci dovtedy, kým sa nenaučíš, ako máš médiá konzumovať a ako ich máš vnímať. Kriticky. Nie sme tu len na to, aby sme rozprávali o niečom, čo je niečím osobným záujmom, ale o tom, čo je verejným záujmom. A za to nesie zodpovednosť mediálna gramotnosť. Čo vás najviacej rozhnevalo v roku 2025? Môžete to napísať do komentárov a nechať to tam, zabudnúť na to. Alebo skúsiť sa to opraviť v roku 2026.